Ďalšia novinka medzi fóbiami. Vyzerá to tak, priatelia, že ako sme dnes začali, tak aj skončíme. Budete počuť prečo. Kým v mnohých prípadoch je strach naozaj opodstatnený, v prípade syndromu KORO vyvoláva množstvo otázok. KORO syndrom je totiž psychická, psychiatrická porucha, charakterizovaná úzkosťou a strachom zo zmenšenia penisu. Ešte ideme ďalej, hej? Alebo vtiahnutia pohlavných orgánov do brucha, až kým nezmiznú. Tento syndróm sa objavuje najmä u ľudí z Indie a Číny, čoraz častejšie sa však vyskytuje aj v západnom svete. Najčastejšie postihuje mladých mužov, ktorí nemajú dostatočné vzdelanie v oblasti vlastnej fyziológie a sexuality. Syndróm je nieraz sprevádzaný záchvatmi paniky a postihnutí robia rôzne opatrenia v snahe zabrániť tomu, aby sa im teda penis vtiahol do tela. Konkrétnosti však, chvála Bohu, správa neuvádza. Dodáme. No tak to, k tomuto chápete, ja naozaj o tomto ja nemôžem nič. Nie, ja poviem jednu vec, že ono pozor, je dobré, že u mužov tento orgán so všetkým, že je vonku. To je akože, lebo počuť, nevážne, my sme raz boli na takom školení, to sa robilo, že keby napríklad ste sa stali súčasťou takéhoto lúpežného prepadnutia, alebo nedaj Bože, vás zobrali do ako rukojemníka, a viete, oni tam robia rôzne veci, s tými rukojemníkmi, tak tam nám vraveli, že čo treba urobiť vždy, je chytiť toho útočníka za gule. Ale silno a držať a nepustiť. Nech sa deje čokoľvek, hovorí, nech vás zabijú, ale vy už ruku nepustíte. A myslíte, že prečo? Hovorí, lebo pomáhate v tej chvíli polícii. Si predstavte toho vyšetrovateľa, ak príde, už je potom celom, masaker, teraz pozerajú po tých mŕtvolách, predstavte si toho Kolomba, že niečo sme tu, máme tu niečo zaujímavé. No tento tam v strede je zastrelený, ale v rukách má dve gule. A ten Kolomba hovorí, no tak to je jasné, to máme vyriešené. Stačí sa pozrieť po najbližších nemocniciach, páchateľ sa skôr či neskôr dostaví. Ja. A to je vlastne to, že prečo my by sme sa nemali týchto vecí akože báť, že takže ty sa neboj, že? Ja som pripravený. Ja si zas myslím, že ako všetko, aj táto relácia by mala byť rodovo vyvážená. Poprvé, štyria chlapi, jedna žena. To je nejaká rodová vyváženosť. Mohlo by počas, vás byť viac. Počas dnešného večera. Penis, furt len o penisu. Bola aj kengura. Ale jednoducho tých penisov bolo príliš a kvôli rovnováhe, a ja si myslím, že aj ľudia na to čakajú, hovorme aj o vaginách. Eňa, nech sa páči. Toto je ale zaujímavá téma. Ja ako, som spolupracoval tiež na tejto vedeckej konferencii o tom. Viete, že zase majúcu výhodu muži, lebo môžu byť vtiahnutí do tela. A ty čo vtiahneš? Vieš, ako žena nemôže vtiahnuť. No môže, ale nie je svoj. To je jeden... To je jeden neviem, výsledok, či to není lepšie. Vedecký, ale pravdu majú tí, ktorí hovoria, že sa to už prenieslo aj sem na západ a že mnohí trpia tým, aby som korosyndrómom. Ja som si teraz všimol, že v tejto koalícii, aby sme skončili pri politike, Danko aj Pele trpia týmto syndrómom, lebo sa boja, že budú vtiahnutí do Smeru. Keby ste chceli vedieť, keďže už je to aj u nás, ten korosyndrom, že jak spoznať muža, ktorý ním trpí, tak to je človek, ktorý stojí v parku a kričí k nohe, zostaň, zostaň a psa nikde. Na to podnietilo také filozofickej úvahe, predsa len veľmi krátkej, že lepšie byť vtiahnutý ako zlomený.
A to je moto tejto relácie. K niečomu sme predsa len dospeli. K niečomu sme dospeli. Neboli sme tu nadarmo. Dnes teda rozhodne nie. No, končíme, takže ja sa naozaj nebudem k tejto téme vyjadrovať. Ja už mám strach z úplne iných vecí. A vám mladším zase nebudem pred tým, že už sa chystáte do postele, tešíte sa na niečo a ja vám tu budem vtiahnuť. To naozaj nebudem pripomínať. Ďakujeme vám za pozornosť, milí diváci, aj vám. Vy ste skvelé publikum. Tešíme sa na stretnutie s vami o týždeň. Neviem, či nebude Mikuláša. Bude? No, tak to je... No, tak buďte dobrí, aby k vám bol dobrý Mikuláš a budeme aj my dobrí, teda dúfam k divákovi na budúci týždeň. Tešíme sa na vás aj na Mikuláša. Majte sa dobré.